Zdravím vás, tu je opäť Maci Kapor a dnes je to opäť z hry Minecraft. Konkrétne je to mod Just Another Skyblock, teda rybovou vzduchu. No a hral som chvíľku za kamerou. Môžete vidieť, že tento biely veľký strom, čo tu bol, tak už to nie je. A vyrastol nám tu spruce wood, takže spruce sapling. Potom som tu zasadil aj akacia sapling a Dark Oak Sapling a Oak Sapling, to už tu máme vždy. Ako si môžete všimnúť, trochu to, som to rozšíril do tejto strany, aj tu. A to vďaka tejto veci, Stone Wand, tak sa to asi číta. Môžem zobrať nejaké drevo a ukážem vám, ako to funguje. Prerobíme ho na normálne. A teraz budeme mať, počkať, tak, výborne. No a teraz, sledujte, áno. Prídem k tomuto, bum, hneď mi to minie. Takto mi to postaví proste celé a je to oveľa rýchlejšie. Ten strom som ťažil asi tak 20 minút, takže to bolo niečo a myslím, že už by asi mohol opadnúť, nie? Či tam mám ešte nejaké drevo? Asi tam mám ešte nejaké drevo, ale teraz to nevidím v noci. No to sa pozrieme cez deň. Takže. Dochádza nám je hunger bar, takže sa môžem najesť. Teda dúfam, že mi to vystačí. Tak by to bolo najlepšie. OK, vystačilo nám to, ešte máme 5. Výborne. Tak, pozrieme sa ďalej. Toto sme mali aj v questu. Ó, super. Na toto som stále neprišiel, ako sa to robí, ale do budúceho dielu to vyrieším. Dneska by sme si mohli spraviť pec a toto. Uvidíme, kam sa to rozšíri. Môžeme aj hammer, aj pec. Toto asi dneska ešte nie, toto tiež nie, alebo tom potrebujeme, ak sa nemýlim. Aha. Tu akože getting saplings. Let's cut each and every log. 8x apples, ok. Vidíte, ako je to obudnuté? To je jedno. Urobíme si pec. Ale najprv potrebujeme leafsy, ktoré nemám. Tak ja si naťažím z toho, čo tu vyrástlo. Tak by to mohlo byť dosť. Potom si vytvoríme ešte nejaké kamene, aby sme sa mohli posunúť ďalej. S vecami. Tento diel už má lepší zvuk. Akože myslím to tak, že ja lepšie rozprávam, pretože minulý diel som sa počul dvakrát, preto som tak zle rozprával. Za to sa ospravedlňujem. Počka, to už sú jedna listy, nie. A to už je akácia. Dobre, tak sa natežíme aj tu. O, aj sa po nás padlo, výborne. Tak ešte zo pár. Nech budeme mať rovnako tak 26 a 26. Možno, že nám aj pomimo odleteli, takže pozbieram. Tu. Ešte 4. No a ešte 1. Tak, dobre. Máme 26 a 27. Nevadí. Dáme to do komposteru. Teda barelu. Vodu zatiaľ neviem, ako zobrať. Na to by sme potrebovali klej. Medzi tým sa pozrieme ďalej. Pozriem sa, ako sa vyrába pec, ale myslím si, že sa asi normálne ako v klasickom Minecrafte. Takže to asi nebude žiadny problém. Furnace. O, tak nie. So slebou. OK. Takže nám treba 6 cobblestone.
No a my máme jeden. Ale preveľká škoda, že to tu tam nejde dať. Keby to tam išlo, no tak to by som bol veľmi rád. No, nič. Takže teraz máme ešte nejakú hlinu v čestke. Takže aj tu zoberiem. Tak, máme dve. A dostanem z toho tam tie veci. Výborne. Výborne. Tak, teraz si to postavíme všetko. No, budeme mať dva bazalty. Diorit. Máme ďalší. Granit. Marble. Stone, výborne. Ale ešte nám ostali dva. Andezit, to nám až tak netrvá. Ešte to nie je hotové. Aj. Radi. Tak, teraz je to hotové a teraz tam dáme aj toto. A ja idem naťažiť ešte ne... Hej, počkaj, čo? Prečo je to biele zrazu? Ja som ešte neskopal všetko tamto, takže... Aj, takže sa to znova chytilo. No nevadí, tak zatiaľ nám vystačí toto. Jak sa volá toto? Block crafter, frame block. Tak ja sa pozriem, jak sa robí frame block. Čo je caps lock? Frame. Toto potrebujeme. No, toto je ľahké. To spravíme hneď, neviem, či mám ešte nejaké sticky tu. Nemám, tak si zoberieme drevo. Tak, napríklad toľko to. Dáme to sem. Spravíme si sticky. 20. Výborne. Dáme to sem. Máme to. A máme ďalšie splnené. Iba toto, no, dobre. A to sa nejak nerozšírilo. OK. Takže môžeme sa pustiť do tohto možno. Toto už máme, tak ešte toto. No, a neviem, či tam pôjdu obidve z tých leafsov, akože. Toto by som mohol zrúbať. A toto. Tu je drevo ešte. Jaj. Tak to musím skopať. A už by to malo spadnúť. No. No. Výborne. Možno, že žiadne drevo nie je. A že to, táto časť už spadne. A ja si zoberiem tieto. A vidíme, čo ďalej. A ten to bol krátky. Ešte mám sopeň, dobre. Potreboval by som kosti, lebo nám treba spraviť znovu tie hliny a ešte v advancementoch sú tam, je tam ešte jedna hlina, ktorú musíme spraviť a to sa robí, myslím si, že z kosti, ak sa nemýlim. Takže to budeme potrebovať. Takže by bolo dobre spraviť si, ja vo skrini spravím ďalej nejakú plošinu, kde by sa mohli spawnovať a potom tam budem chodiť. No. Spruce, toto je normálne. Akácia. Tak. Zobrieme si túto. Tri hliny už máme. Počkaj, čo? OK. To neviem odkiaľ, absolútne. Ale beriem, samozrejme. No a dúfam teraz, že tam pôjde dať aj toto. Yes! Super! Tak toto funguje. Je však tam nie je drevo. Je tam drevo. Aj, aj, aj. Ešte mám sebe drevo. Tak nemusím si brať nové, ale nevadí. Postavíme sa tam. Štve ma to už. Tento strom. Nechcem, aby mi tu rastli takéto veľké stromy. To je tá najhoršia vec. Tak, aj po ňom. A teraz idem dole. Aj, aj, aj.
Já v offscreene si urobím nejaký kameň, teda viac kameňa, aby sme si v ďalšom dieli mohli urobiť už kamenné brnenie. Na to som strašne zvedavý, jak to bude vyzerať. A teším sa na to. Tak lif si zatiaľ žiadne nemáme ďalšie. Zatiaľ prerobíme túto hlinu. Tak a spravíme si ďalšie veci. Tak. Nový diorit. Znovu. Dám si to sem. Andezit. Limestone. Výborne, dva rovno. Fúha, tri cobblestone, to je dobré. Dva granity, ok, a jeden bazalt. Bazaltu máme dosť. A ešte marble. A jedna chyba. Dobre, pozrieme sa do čestky, keď to tam nahádžeme, koľko mám čoho. Mal by som si to trošku usporiadať, nech to nemám taký bordel. Takže, stony, a toto, tieto veci dáme dole. Že aj andezit. To tam hore. A bazalt, když toto. No a zatiaľ to necháme takto. Toto môžem to sem. Takto. Tej knižke nepotrebujem zatiaľ. Seedy. Ja mám melon seed a pumpkin seed. Teraz ako získať vodu? Aha, počkaj, mám vodu tu. Ako spraviť vedierko? Lebo ak spravíme vedierko, no tak máme neomezený zdroj potravy. Vidíte, tu už sa minul ten bone meal, čo je tu. Aj tu sa minul, aj tu sa naminul, jedine tu ešte drží. No, uvidíme. Tak pozrieme sa ďalej. Ale nám to treba tu 5, na to sa šetríme. Koľko máme? 5. Nám treba 6. A ja už nemám leafy, takže musíme počkať, kým vyrastú nové. Ja sa zatiaľ pozriem ďalej. Jak sa volá toto? Sledgehammer, OK. Pozrieme sa. Toto potrebujeme. Sledgehammer. A tu zase na to potrebujeme tieto veci. Ale našťastie ja som si vycraftil všetko. Viete čo, ja si tam naspäť ten stencil table, pretože potom sa mi to dá len tak preklikávať. Vidíte? Takže... Tak. A to asi nejde, to je drevené. Že si šetríme tu pec. Á, dobre, to už vyrastlo. Zoberieme ďalšie listy. A spravíme si hlinu. Potom si spravíme to hammer. Až potom po tej peci, pretože hlavne, že bude pec. Tam si môžeme spraviť konečne aj nové torčky. Lebo budeme mať už... Keby som mal ešte dva listy, tak by to bolo super. Dobre, všetky teraz zlomené veci ja vyhodím do voidu. Aj tie, čo mám v čestke, lebo tých tu mám tiež. Tak toto vymeníme za toto, ale nedáme to do čestky. Jaj, toto sem a toto si dáme sem. A tieto veci pekne pôjdu preč. Hop. Tak a padajú do nekonečna ešte ďalej. A my si vytvoríme ešte jednu túto. Zatiaľ ešte drevenú. Lebo môžeme. A to sa robí z tohoto. Z tohto. Dobre. Takže jedno toto. Paličku. A to je ježik. Teraz poďme sem. Urobíme takto. Tak. Tak a tak. A máme kama. Wooden kama. Stačí nám dva listy.
my si ich zoberieme aj tak viac, lebo počkaj, ja si to zoberiem k sebe, teraz máme 12, keby že naťažím ešte 8, tak máme na ďalšie 3 hliny, teda 2. Ja to nedotiahnem poriadne. A to nám vystačí. Ešte jedno. Yes. Dobre. Máme dosť. A tu ešte jedno. To potom. Hlinu máme. Teraz tam naložíme ďalšie. Dobre, teraz túto hlinu prerobíme. Prosím, nech to opadne 4. Jo, máme na stone. Výborne. Takže stone. Tak. Cobblestone teda. Toto chcem byť preč. A to je všetko. A nie, ešte toto marble. Marble máme. OK. Už som, ešte sa mi urobila hlina. No, tak si zoberieme tie cobblestone, čo sú tu. A máme 6. Teraz si spravíme sleby. Tak. A spravíme si, dámy a páni, pec. Výborne. Máme pec. A máme splnený advancement. Make it place down. Aha. Musím ju aj položiť, až vtedy sa mi to splní. Teraz. Výborne. Á, super. A vidím, že sa nám to ďalej nerozširuje. Takže možno až cez toto. A tu máme niečo nové. Dobre. Tak, teraz tam dáme ďalšie. Ako ďalšie spravíme hammer. Nie, takto. Dobre. Máme dosť na stone. Na cobblestone máme. Aj na marble máme. Aj na diorit máme. Aj na andesit máme. Dokonca aj na limestone máme. Aj na granit máme. Akurát. Dobre, a dáme to sem. Dobre. Kde som dal takto cobblestone a toto dáme sem. Dobre, takže pozrieme sa, čo nám treba na ten... Na to hammer. To je toto. OK. Dúfam, že stačí drevené tieto, lebo to by som bol najradšej. Takže... Ja si zoberiem ten cobblestone, dúfam, že bude stačiť iba jeden. Hej, počkaj, skúsim niečo. Či to funguje? Nie, nefunguje, škoda. No sú tieto listy v podstate na úplnú... nič. Takže ja to vyhodím. Lebo s tým sa nedá nič robiť. Máme ďalší dirt. Dobre. Tak. A máme jedine na toto. Nie, ešte tu môžeme si spraviť jeden cobblestone. Dobre. Tak pustíme sa do toho kladiva. A to kladivo tu je takde... Kde to je? Počkaj. Niekde som ho tu videl. Tu je. A potrebujeme asi viac však. Počkať. Takže viac potrebujeme. No tak... Budem musieť naťažiť viac listov. Aspoň ešte 9. Aby sme mohli spraviť hammer. No. Ja budem musieť offscreene si naťažiť veľa hliny, aby som mohol spraviť veľa stónov, pretože takto to nepôjde. No ale nejako to tento diel ešte zvládneme. Výborne, už máme 10. Hore už nedotiahnem. Tu mám ešte jeden. A tu mám ešte druhý. Tak ešte 8 a mali by sme 2. Nie, ešte 6. Tak, dobre. No, toto nepotrebujeme. Pozrieme sa sem. Toto hammer, ale to ukazuje s drevenou paličkou. Tak neviem. Toto prečo neviem, prečo nejde, neviem. Ale paličku si spravíme drevenú, takisto aj krížik.
A na stone nám treba potom tamto stoneové. Dá sa to z niečo iného robiť, lebo ak áno, tak tu mám, lebo tu mám viac z tohto. Takže ak by to išlo aj z tohto, nie, nie, ide dobre. Takže z bazaltu nič. Toto tam dáme. OK. No. Z čo sa robí ten fertilizer dirt? To sme sa už minule pozerali, ale som zabudol. Fer, toto. A z kosti, CD. Tak na to nám treba bomby, aby sme mohli tú trávu vyrásniť. Máme CD také, nechcem tam dávať tie melónové. Dúfam, že sa nejako posunieme, keď... Hej, počkať. Rotten flesh, bones and gunpowder. Dúfam, že sa, sa to nejako rozšíri, keď dáme toto. Podľa mňa, keď dáme toto, tak sa to veľmi nerozšíri. Ani tu už, lebo to je iba storage. Ale toto je z čoho? Drawer controller. Počkať, pozrieme sa. Draw controller. Wow, diamant. Jak tu mám zohnať diamant? No dobre, to zatiaľ netuším. Dáme tu zatiaľ 4. Aj keď to nebude stačiť. Kebyže dostanem 4, prosím. Dostali sme 3. Jaj. No. No jo. Takže ideme ťažiť ďalšie lístie. Rád by som sa dostal vyššie. Nech máme bližší prístup. A ešte 6 listov nám treba, ak sa nemýlim. Takže to bereme. Ja to nedotiahnem. Musím sa takto postaviť hore. No, aspoň tak. Hej, nie. Tak, tak. Výborne. Hop. OK, tak to je asi najvyššie. Dobre. Ja v tej tme tak aj tak nič nevidím, takže neviem absolútne kam to lieta. Hej, môžem si stupnúť sem? Hej, dobre. Je tu ešte niekde list? Je tam hore. Jaký parkour. No dobre, teraz si toto skopeme. Hop, nie, tak to mi nevyšlo presne ako som chcel, ale to nevadí. Ja pozbieram tie listy, čo sú naokolo, aby mi nezmysli. Koľko ich máme? 17, výborne, tu máme na 2. Oho, super. A počkáme, keď nám vyrastú ďalšie stromy. Alebo s dvoma. Ach, sranda. Dobre. Tak máme toto drevo. Drevo odložíme sem. Ale nám hlavne treba toto. Výborne. Takže si chvíľko počkáme. A jak sa robí... A to sme pozerali. Tak z tohto sa zatiaľ ďalej nedostaneme. Takže by sme mohli pokračovať cestou touto. A ešte by som toto skúsil nejako spraviť. Toto budúceho dielu vyrieším, aj tú spawnovaciu farmu vyrieším do budúceho dielu. No, čo s picou? Chcem drevo. A hore dám nejaké druhé drevo. Tak si môžeme spraviť torčky, nie? Počka, dajú sa vypekať jablka. V tomto móde. Počkáme si na jeden čárkov. OK. Takú. Ukáž. Nie, nepečí sa. Škoda. Veľká škoda. Som dúfal, že budeme mať nejaké karamelové jablko. To by bolo super. Toto už bude za chvíľku hotové. Takže toto si vypečieme. Nech si spravíme točky. Tak. Hop. A hop. Máme dve točky. Dve?
Len. Ojoj. Som dúfal, že bude viac točiek. Lebo ono by malo byť, že jedna točka, či jedna tyčka a jeden kol, tak to by väčšinou bolo, že 4 točky, takže ale vidíte to? Furnace, 46 dreva, 3 dreva ostávajú a už máme 3 tieto. Oho. To je dosť dobré. Počkaj, nie toto, toto. Tak. No, máme 3 točky teraz. OK. Tak. Tak. Dobre. Máme to tu nejako osvetlené už aspoň. Teraz si spravíme ďalší stone. Tak na to máme. Jasne, že na to máme. Marble a hlavne stone. Teda cobblestone. Tady sem. Diorit ešte. Granit máme jeden. Bazalt. OK. No a dúfam, že teraz už to konečne pôjde. Že 3 budú stačiť. Stovny. Takže na to tápec. Jajaj. Dobre, no. Tak vypečujeme to čarkoľou. Aha. Ale aj tak sme potrebovali 3, takže. Takže tak. Máme jeden. Za chvíľku je druhý. No toto možno zobrať, lebo to vystačí. A ešte tam stihnem dať aj drevo. Však ja tam môžem teoreticky nechať ten čiarkovú, nech sa prepieka to drevo a budem mať ešte viac čiarkovú. Stonks. Dobre. Toto už máme, takže sem dáme ešte jednu várku. A teraz. Tak. Haló. Tak počkať. Čak sa nerobil ten stôl zbytočne, ja to nerozkopem potom. To sa nie je možné. Toto nechcem. Hej, ja chcem sensor table. Takže... Toto sem. No. Toto budem musieť vyriešiť do budúceho dielu. Máme ďalší dirt. Ja si ešte spravím posledný toto. Presiete a do budúceho dielu ja toto vyrieším, aby sme vedeli ako ďalej, pretože zatiaľ netuším, no a potom uvidíme. Takže krásne vychádza slnko, ja sa s vami zatiaľ pre tento diel učím a uvidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Čau!